Ahojte všetci, tak vás všetkých pozdravujem z mojej záhrady, kde som sa rozhodla kvôli tomu, že máme krásne počasie, kresliť vonku. Tentokrát budem kresliť slovenského herca Marka Igondu a túto kresbu budem spracovávať prioritne pre školu kreslenia, ktorú nájdete na Facebooku, a pre členov, ktorí sa zapojili do tejto domácej úlohy a zapojili sa aj prostredníctvom môjho Patreonu. Školu kreslenia nájdete na Facebooku, volá sa Škola kreslenia portrétov, a zapojiť sa môžete cez patreon.com, nájdete ma ako Kovačová art. Takže teraz budeme kresliť portrét ceruskami. Ja tu mám výkres rozmer A2, ale portrét samotný bude na formáte A3. Pracovať budem klasickými ceruskami. Ja odporúčam značku Cretacolor. Ak chcete vedieť, aké ceruzky, aké médiá, čo na prácu s kresleným portrétom odporúčam, o tom je samostatné video, ktoré nájdete medzi mojimi videami. No takže hor sa do toho, možno tu budú nejaké rušivé zvuky a možno aj nejaké vtáčiky, keď tu budete počuť. Možno mi bude aj odfukovať výkres, no ale s tým si všetkým poradíme. Treba byť na čerstvom vzduchu, takže som spojila príjemné s užitočným. Vždy kreslenie začíname tým, že si urobíme skicu. To znamená, rozvrhneme si na formát, kde sa bude hlava, tvár nachádzať. Čiže si približne naznačíme. Dúfam, že to je aj dobre vidieť. Zatiaľ kreslím len jemne, takže tieto jemné čiary možno neuvidíte. Ale naznačujem si, kde bude hlava umiestnená. Čo si treba všimnúť pri tomto konkrétnom portréte je, že základná stredová os je mierne naklonená. Nie, tvár nie je rovno, je naklonená. Dôležité je správne si odmerať proporcie. Okrem toho, že musíte mať určitú znalosť anatómie a poznať, ako sa správa lebka, z čoho sa skladá. Na začiatok si musíme namerať jednotlivé tretiny. Neraz som o tom písala a aj hovorila aj v ostatných videách, keď si pozriete. Dôležité je odmerať si tretiny. Čelo, nos, brada. Jednotlivé vodorovné osy tváre sú takisto naklonené. Čiže vidíte, že oči sú šikmo. Tu je ďalšia línia v úrovni nosa a ďalšia tretina je takisto naklonená v úrovni brady. Jednotlivé tieto línie, ktoré nie sú vodorovné, ale sú mierne naklonené, musia byť naklonené všetky rovnako. Často sa vám stáva, robí sa chyba, ak je tvár jemne naklonená do nejakej strany, že vám oči nesedia v tejto rovine, čiže toto oko väčšinou kreslíte nižšie, než by na kresbe malo byť. Čiže na to pozor. Všetky tieto línie musia byť rovnako, rovnobežne naklonené. Stredovú os máme naklonenú. Takisto doľava a tieto línie takisto. Pri kreslení začíname vždy najtvrdšou ceruskou. Ja začínam ceruskou tvrdosti F a postupne, ako kreslíme, tak si pridávame stále mekšiu ceruzku, čiže F, HB, B, 2B, 3B, 4B, už podľa potreby a podľa toho, aký ten portrét je tmavý. O meraní proporcií som už nahrala iné video, takže si ho môžete pozrieť na mojom kanáli. Ale aj v tomto prípade zopakujem, že pri prenášaní portrétu na výkres si môžeme porovnávať jednotlivé línie, jednotlivé vzťahy medzi časťami tváre. Čiže napríklad, ak chceme zistiť, ako vysoko má byť tento vnútorný kútik oka,
môžem takto položiť ceruzku vodorovne tentokrát a zistím, že asi v polovici toho druhého. Ak chcem vedieť, kde končí nos, takisto si vodorovne položím ceruzku a zistím, že približne v tejto časti oproti oku, v tejto časti oproti brade. Ak chcem vedieť, kde mi bude končiť tento bod na brade, takisto si to môžem pomerať. Takto si môžete merať rôzne vzťahy týchto častí tváre, akej úrovni je, ako vysoko je ucho, áno, že oproti oku vidíte. No a potom pracujeme s meraním proporcií, konkrétne ak chcem vedieť, aké má byť ucho veľké, tak si to skontrolujem, že si napríklad odmerám ucho, je také veľké ako táto časť tváre, čiže od približne koreňa nosa po pery. A chcem vedieť, aké široké je oko. Áno, asi také ako sú pery. Zase sme pri nich. Jedna najdôležitejšia vec je pri týchto tretinách pomerať si hlavne tieto časti. Čelo, nos, brada. Ja túto časť volám brada. Takže, ak chcem vedieť, aký veľký je nos, oproti čelu, oproti brade. Áno, snažíme sa to čo najpresnejšie. Dá sa to aj voľnou rukou, ak nie, pomôžete si ceruzkou. Áno, pomôžete si ceruzkou a takto si to navzájom pomeráte. Čiže urobíte vlastne jednotlivé tieto roviny. Čiže budeme mať naklonené osy, tak to bude stredová, tu je takisto, ale tieto... A teraz si odmerám. Nos je oproti čelu taký istý. Vychádza mi to rovnako. A oproti brade nos... Oproti brade, vidíte, nos mi končí niekde tu. Čiže brada je menšia oproti nosu. Ak sa na človeka pozeráme spredu, väčšinou sú tie tretiny rovnaké. Jedna tretina, druhá tretina, tretia tretina. Niekto má ale väčší nos, niekto môže mať väčšie čelo, väčšiu bradu. Čiže tieto časti tváre si treba navzájom porovnávať. Ale závisí aj od toho, ako je tvár naklonená. Všimnite si, aj keď sa budete pozerať doma do zrkadla, napríklad sami na seba, že pri frontálnom pohľade sú tie tretiny, dajme tomu, rovnaké, ale ako náhle zakloníte hlavu, a teda keď kreslíte portrét, kde je hlava zaklonená, táto časť je väčšia, nos sa nám zmenšuje oproti čelu, hej, čiže táto časť je dominantnejšia. Keď kreslíme tvár v predklone, je väčšie čelo. Čelo, nos a brada je menšia. Takto nám to presne vyšlo aj v tomto prípade. Marco Igonda má trošku hlavu v predklone, čiže brada je menšia. Takže keď si teraz ideme preniesť tú tvár na výkres, musíme tieto všetky proporcie, všetky tieto línie zachovať. Takto je hlava naklonená, áno. No a všimáme si takisto, ako sme, ja už to tu mám trošku predznačené, ako je oko. Vnútorný kútik je asi v tejto úrovni, všimneme si vzťahy, áno. Čiže môžeme si takto geometricky rozvrhnúť celý ten portrét. Napríklad tento koreň nosa nás môže zaujímať, kde končí. Môže nás zaujímať, kde bude špička nosa. Keď už začínate kresliť a šrafovať, myslíte na to, aké sú jednotlivé plochy, ako keby ste modelovali tvár. Predstavte si, že by ste modelovali hlavu, bustu z hliny a prechádzali by ste rukami po tej tvári. Čiže jednotlivé plochy treba šrafovať tak, ako sú
ako sú, nie že naklonené, ale sa šráfuje vlastne tak, ako sú tieto roviny naklonené. Bolo by trošku proti logike, aby sme napríklad čelo šráfovali takto. Prirodzenejšie je viesť líniu takto. Tu sa nám čelo nakláňa. V spánkovej časti zase takto. Nos môžete šráfovať týmto smerom. Nie rovno. Ano. Nevytvorí tu dobrú plasticitu potom na tom portrete. Líce môžete šráfovať buď takto, lebo tu máme vlastne tú lícnú kosť, ako keby. Tu začína aj ten najväčší tieň. Alebo takto. Čiže vlastne tou kresbou, tým šráfovaním, ako keby kopírujete povrch. Ako keby ste modelovali. Táto začiatočná kresba, toto šráfovanie je úplne, dá sa povedať, ako keby také ešte skicovité. A vy vlastne k detailom prídete úplne až na koniec. Čiže aj teraz, keď si kreslím oko, naznačujem si ho, snažím sa čo najpresnejšie, ale ja až tou mekšou a ostrejšou ceruzkou budem nakoniec vytvárať detaily, takže to uvidíte potom. Pri porovnávaní svetla a tieňa treba si všimnúť, kde sú najsvetlejšie plochy. Najsvetlejšia je táto strana, čelo, líce. Máme tu nejaké body, ktoré sú najsvetlejšie na nose, ale takisto nám dopadá svetlo aj z tejto strany. Čiže odráža sa nám na okraji čela. To nám vlastne vytvorí objem. Keby ste tu tento blik nedali, tak je to zle. Treba si všimnúť, ktorá časť tváre je najviac v tieni. V tomto prípade je to ľavá strana líca, ktorá sa nám pri naklonení hlavy aj zužuje. Pri kreslení očí a pri kreslení bielok nezabúdajte na to, že oko má takisto svoj objem. Je to guľa, ktorá je obalená viečkom. Takže má takisto svoj tieň. Nie je čisto biela. A toto oko máme v tieni, čiže nebojíme sa pritmaviť trošku aj to bielko. Ja vám neskôr ukážem, na čo slúži papierové roztieradlo, takže sa nebojte na začiatku aj trošku viac šrafovať a pracovať s tou kresbou. To sa vás snažím k tomu aj viesť, nebáť sa týchto čiar. Aby to celé nebolo príliš hladké, ako niektorí kreslia, že veľmi veľa rozmazávajú, veľmi veľa. A to nie je dobre. Vy musíte mať svoj rukopis a viesť tú ceruzku po papieri rukou. Teraz kreslím na stojanie, aby ste to lepšie videli, ale zvyčajne kreslím na stole. Čiže mám tú kresbu položenú dole. Tam ale treba dávať pozor na to, že vzniká perspektívna skratka, že keď vy sa na ten portrét pozriete takto, už tieto miesta, ktoré sú ďalej od vás, sa budú zmenšovať, tak aby ste to opticky nepokazili. Treba mať od tej práce aj odstup. Veľké kresby ako A3, alebo keby ste kreslili na A2, je lepšie kresliť na stojane. No, už mi to ušlo zase. Ak máte pocit, že vám niektoré časti tváre idú menej ako ostatné, napríklad ucho, oko, ústa, nos, treba si tieto časti tváre kresliť v rámci svojho štúdia čo najviac ako samostatné kresby. Mali sme aj také domáce úlohy, že iba ucho sme kreslili, iba oko, iba vlasy. Lepšie tak pochopíte anatómiu toho ucha a zistíte, že postupne môžete uplatňať určité všeobecné princípy vo vašej kresbe. Že aj keby som vám dala zadanie nakresliť ucho z pamäti, tak to budete proste vedieť. Merali sme si jednotlivé tieto tretiny. Ja si to skontrolujeme. Nesmieme ale zabúdať ani na túto časť. Predstavte si znova
vertikálnu líniu, čiže skúsime si to približne, nájdite si nejaké miesto, v ktorej časti chcete túto časť odmerať. Ja napríklad to takto meriam rovno nad nosom a porovnám si, aká je veľká oproti inej časti. Čiže vidím, že odtiaľto približne po koreň nosa táto časť, čiže vlasy majú byť takéto veľké. Teraz na kresbe urobím to isté, skontrolujem si to tým istým pomerom a tu mi bude končiť vrch hlavy. V tomto bode, v tejto línii, keby ste si to takto predstavili. Samozrejme, keby ste merali inú časť, tak už je ten pomer iný. Áno? Tak to si môžete vlastne merať celý portrét navzájom. Si naznačujem vlasy. Ja osobne vlasy kreslím až na koniec, ale nezabúdam ich správne prepojiť s tvárou, s pleťou, aby sa mi nestalo, že potom by to bolo také cudzie. Ako ste si všimli, možno niektorí ste z toho prekvapení, ja nepostupujem centimetr po centimetri, ako to robia niektorí, že kreslia, kým nemajú celé čelo vypracované, potom iba túto časť tváre, na ktorú sa si iba oko a takto postupujú, až sa im to celé dokončí. Nie, ja s kresbou pracujem naraz. Takto by to aj malo byť, pretože si predstavte, že kreslíte niekoho naživo, tak keby ste kreslili niekoho naživo, tak isto nekreslíte, že iba očko, iba ústa, ako keby ste skladali puzzle, ale pracujete s tou tvárou komplet. S celou. Takže ja vám to teraz skúsim priblížiť. Zatiaľ je to takto nejako. No a teraz použijem papierové roztieradlo. A celú tú kresbu si zjemním. Takže toto je taká prvé štádium. Ešte stále pracujem s ceruskou F. Keď to mám takto zjemnené, tak už môžem trošku pracovať s tými jemnými polotienmi. Samozrejme nevynechávam aj tú časť, kde je brada. Tu si brada a fúzi tie nakreslím potom. Takže mala som tu aj otázku od jednej z vás, ako nakresliť bradu. Takže v tejto fáze tieňovania už mám ceruzku HB. Pritmavujem všetky tmavé miesta na brade takisto a naznačujem si už ako fúzi, že budem ich šrafovať takto v smere, ako rastú. Dúfam, že to dobre vidieť. No, už tie svetelné podmienky, no, nie sú ako vo vnútri. Ale takto si už naznačujem v tejto druhej fáze, ako tá brada bude rásť, kde bude. Vidíte, že tu ma už napríklad habečka ďalej nepustí, tu budem potrebovať ešte tmavšiu ceruzku. No, ale takto si ju už naznačujem všade, kde bude. V smere ako rastie. Už si môžem aj trošku čiarkať. Pracujem aj s tou pokožkou, ktorá je pod bradou. A je tam naznačená. Takže musím stále tieňovať, ako keby tá brada tam nebola. Takže tú sánku stále tieňujem. Zatiaľ je to ešte stále také dosť kresebné. Ja sa tých čiat tam nebojím.
predsa len trošku ich zjemňujem tým papierovým rozsievadlom a vytváram také tie jemné polotiene. Zapamätajte si, že pre dobrú kresbu je základ dobrá fotografia. Táto fotka spĺňa fakt všetky kritériá, ak kreslíte či už naživo alebo podľa fotky, ale keď kreslíte podľa fotky, je to ideálne naklonenie tváre, keď kreslíme niekoho portrét. Je tam správne rozvrhnuté svetlo a tieň, čiže krásne sa nám môže vytvoriť objem a plasticita. No a je ostrá pomerne, čiže vidíme všetky dôležité detaily, keď kreslíme napríklad oči, pery. Tak, čiže aj keď si vyberáte nejakú vlastnú fotku alebo vás niekto požiada, či by ste mu nenakreslili portrét podľa fotky, určite dbajte na výber foto. Ak človek hodnú, ostrú fotku nemá, ktorá by sa na portrét hodila, radšej nekreslite nič. Ako keby ste mali kresliť podľa zlej fotky, kde vaša práca ani dobre nevynikne. Keď kreslíte niekomu vrásky, takisto buďte veľmi opatrní, aby ste to nejak neprehnali, radšej náznakom, nejak skicovito, lebo keby ste ich dali tmavšie, automaticky potom tie vrásky budú vyzerať ako hlbšie a budú viac výraznejšie a to človeku pridá na vek. Zoberiem si ďalšiu ceruzku, 2B, môžete použiť aj Bčku, ešte ak chcete tam nejaký medzistupeň pri tom tieňovaní. Už prechádzam pomaly na detaily, čiže musím si ceruzku dobre zaostriť. A ideme na detaily. Základ je dosiahnuť ten správny výraz, ktorý človek má, nielen na fotke, ale aj je pre neho charakteristický. Ak človeka poznáte osobne, o to je to ľahšie. Dokážete tam tú dušu, tie, ako sa hovorí, že oči sú okna do duše. Tak. Na tom si treba dať záležať. No, takže teraz už pracujem s ceruzkou 2B a pracujem už na jednotlivých detailoch. Už kreslím nielen oči, nos, pery, korigujem jednotlivé tieto línie a detaily. Nakoniec si zoberiem najmäkšiu ceruzku, s ktorou chcem pracovať, 4B alebo 6B a pritmavujem tie najtmavšie miesta a znova detailnejšie pracujem s tými detailmi. Tak, teraz vám to trošku takto zbližšia ukazujem a na úplný záver sa pohrám úplne s tými najväčšími detailmi a opravujem, ak niekde mám nejakú chybičku. No, toto je fáza, keď vlastne prejdem ku kresbe vlasov. Hej. Vlasy používam v tomto prípade trošku hrubšiu ceruzku, 2B alebo 4B až 6B.
Pri kresbe vlasov takisto postupujeme rovnako ako pri kresbe, pri modelovaní tváre. Nemôžem tú líniu viesť takto, keď tie vlasy mám učesané takto. Čiže aj to ceruzkou treba pracovať v smere, ako tie vlasy rastú. Vlasová časť má takisto svoj objem, čiže niekde máme svetlo, niekde tieň. Takisto ako na tvár nám dopadá svetlo z tejto strany, čiže tu budú vlasy svetlejšie a tu môžu byť pokojne tmavšie. To si takisto treba pri kresbe vlasov všímať. Aby ste sa kresbe vlasov nevenovali dostatočne, tak dokážete pokaziť celý portrét, celý finálny výsledok. Pri kreslení vlasov nemusím používať niekoľko druhov ceruziek, stačia mi naozaj tie najtmavšie v tomto prípade, čiže 4B a 6B. Čo sa pozadia týka, v tomto prípade ho nejako jemne naznačím na tejto strane a tu nie. Ani na predlohe síce nie, ale základné pravidlo také malé je, že tá strana tváre, ktorá je viac v tieni, bolo by nelogické pridávať tu ešte viac tieňa do pozadia. Aj keď hlava môže ten tieň vrhať samozrejme na tejto strane, ale treba s tým pracovať veľmi opatrne. Skôr sa žiada tmavšia plocha na tejto strane, čiže vytvoríme určitý kontrast medzi tmavým, svetlým. Zvyšok oblečenia už každý ako uzná sám za vhodné. Nie som zastanca toho, aby sa kreslili jednotlivé detaily, keby tu síce na tejto predlohe ich nemáme, ale keby to bola nejaká vzorka na oblečení alebo nejaké hyperrealistické detaily, vôbec nie sú potrebné. Čiže ja toto pojmem takto voľnejšie na znakom, aby sme upriamili pozornosť na to, na čo chceme, čiže na portrét samotný. Pred úplným dokončením tu mám takýto zázrak, ktorý sa volá guma v ceruzke. Môžem použiť aj plastickú gumu, aby som zosvetlila jednotlivé detaily, tie skutočné, ako môj profesor na vysokej škole hovoril, blik. Takže je tam nejaký svetelný blik na nose, vidíme, že je na líci, takisto ich viacej je na uchu a môžem si aj zosvetliť jednotlivé pramene vlasov, si naznačí teraz. Plastická guma, ak je kvalitná, sa dá modelovať ako plastelina a je fajn v tom, že si ju viete rôzne tvarovať a môžete potom gumovať rôzne plochy, či už menšie nejaké detaily, alebo väčšie plochy. Na záver si od kresby urobte odstup, aj časový. Pozrite sa na ňu potom ešte raz. Ešte možno opravíte nejaké detaily, ktoré vám pri práci ušli, lebo ste tou prácou boli ste v tom tak ponorení a tak zahlbení v tvorbe, že vám niečo mohlo uísť. No a keď ste spokojní, tak na záver prichádza podpis. Podpis sa umiestňuje vždy do pravého dolného rohu, nemal by byť príliš veľký. A píše sa aj rok. Tak ak som niečo zabudla ešte, alebo vás ešte zaujíma niečo, čo som vám nezodpovedala ku konkrétnemu portrétu, alebo všeobecne portrétom, neváhajte mi napísať do komentárov, napísať správu,
a môžete ma teda sledovať aj na Facebooku, na Instagrame a pozrieť si aj ostatné moje videá a dajte like.